Československu sme mali kedysi takú tradíciu, že väčšina tých prezidentov, ktorých sme mali, sedela v base. Žiaľ, to priniesol historický vývoj, týkalo sa to viacerých z nich. Myslíte si, že na funkciu prezidenta, ktorý má zastupovať všetkých občanov, by mal kandidovať alebo vôbec takúto funkciu môcť zastávať človek odsúdený za zločin podpory a propagácie skupín smerujúcich potlačeniu základných práv a slobôd občanov? Vy ste za takýto delikt potrestaný súdom boli. To musíte mať veľmi milné informácie, pán moderátor. Ja vás mám za absolútne korektného človeka, ano, ktorý je v obraze a teraz rozprávate zavádzajúce informácie, pretože ja som nebol za toto odsúdený. Pozor, veľmi opatrne. Naozaj v dobro vám to hovorím. Máte asi zlý pokyn z režie. No, pripravoval som sa a v životopise som si takto našiel. To znamená, opravte ma, ak sa mýlim. Ja som bol odsúdený iba za prečin sympatií, ktoré proste najvyšší súd zhliadol v tom, že som odovzdal tým ľuďom tie peniaze. Tak sympatia a podpora. Pozor, je veľký rozdiel medzi prečinom a zločinom, lebo robíte zo mňa zločinca, čo nie som. Dobre, ale už predtým sme tam mali informáciu, že ste boli odsúdení na 4 roky a 4 mesiace. Neskôr bol ten rozsudok zmiernený. Ten rozsudok bol v plnom rozsahu zrušený Najvyšším súdom Slovenskej republiky. Ďakujem vám veľmi pekne za vysvetlenie. Budeme si samozrejme musieť tieto informácie overiť. Ak som nehovoril pravdu, ospravedlňujem sa. Vychádzal som z toho, čo bolo zverejnené. V každom prípade to so Slovenskou pospolitosťou, čo som na úvod čítal, to sedí. Tu zrušil, rozpustil vtedy Najvyšší súd. Myslím, že to bolo v roku 2006. Poďme sa pozrieť na to, prečo to tak bolo. Mali by sme tu mať zábery z roku 2005, kde by mala byť vidieť Slovenská pospolitosť, ako demonstrovala v uliciach. Snáď sa nám to malú chvíľku podarí. Vy si určite sám na to obdobie dobre pamätáte, pán Kotleba. Zmenili ste odtedy nejaký svoj názor? Boli tie rozsudky alebo tie rozhodnutia súdov pre vás nejakým spôsobom poučné? Občianske združenie Slovenská pospolitosť nikdy nebola rozpustená Najvyšším súdom. Pán redaktor, ja neviem, čo vám dnes z režie dali, ale naozaj mi to príde ako sabotáž na vašu osobu, lebo občianske združenie Slovenská pospolitosť, kde ste ma opísali ako vodcu na začiatku v tom životopise, nikdy Najvyšším súdom rozpustená nebola. No, tak to už naozaj by som si musel teraz ešte raz prejsť celý ten scenár, ale pamätám si, že Slovenská pospolitosť rozpustená bola, musela prestať existovať. To si mýlite s politickou stranou, ktorá nemá spoločné s tým, čo rozprávate. No, vy hovoríte o občianskom združení, ja hovorím o Slovenskej pospolitosti. Ale tam som nebol vodcom a tá strana sa nenazývala Slovenská pospolitosť. Takže preto vám hovorím, máte veľmi milé informácie a dnes vás z režie nejako tak zvláštne pripravili. Nie, ja som si scenár pripravil sám. Tak, tam nemusíte nikoho obviňovať, scenár ste mali k dispozícii, mohli ste mi povedať, že tam mám podľa vás nesprávne informácie, mohli sme to konfrontovať. V každom prípade, lebo to je zase ja považujem za korektné vám dopredu dať ten scenár, aby ste sa mohli na ňo zodpovedne pripraviť. Takže neviem, či ste sa aj vy pripravovali a pozerali na tie otázky. Videl som to tak zbežne. No, v každom prípade sú tam právne problémy v súvislosti s vašou politickou činnosťou. Je tam aj ten rozsudok, o ktorom sme hovorili. Myslíte si, že takýto človek, a dobre, už som to s istou nadsázkou povedal, aj v súvislosti s históriou Československa by mal zastávať pozíciu prezidenta? Jeden z mojich politických vzorov veľmi silných je pán prezident Gustav Husák, ktorý taktiež sedel dlhé roky vo väzení, keď ste spomínali, že teda prezidenti mali tú tradíciu. A sedel vo väzení preto, lebo nevyhoval vtedajšiemu režimu. Sedel práve preto, lebo bol obvinený z nacionálneho buržoazizmu, lebo mal silný slovenské srdce, slovenského ducha. Chcel v tom, aj v tých podmienkach, ktoré boli, presadzovať slovenský národný záujem a jednoducho bol za to odsúdený a sedel v tom väzení. A keď sa z väzenia dostal, stal sa prezidentom a ja ako Husákové dieťa musím povedať, že bol symbolom doby, budovateľskej doby socializmu, kedy sa zo socializmu vybudovalo to, čo sa dnes už 30 rokov rozkráda. Takže toto vidím, pán redaktor, ako takú otázku, že sa pýtate, že ako to vo všeobecnosti hodnotíme, lebo ja sa naozaj necítim ako nejaký odsúdený zločinec, pretože tým ani nie som. No, rozsudok tam bol. Teraz sa pozeráme práve na zábery, ktoré sme chceli vidieť pred malou chvíľou Slovenskej pospolitosti. Ešte tam vyzeráte pomerne mladšie. Je to 20 rokov. No, a čo to znamená? Tých 20 rokov poučili ste sa, alebo by ste ešte pokojne takto vyšli von na ulicu opäť? Za 20 rokov si človek prejde mnohými vecami, veľkou dráhou. Samozrejme, mnohé veci by sa dali spraviť inak, mnohé veci by sa dali spraviť lepšie. Niektoré veci by som už neurobil. A myslím si, že toto, čo sa pýtate,
Ja chápem, že pre médiá je to zaujímavá vec, ale toto bola téma pred tými prvými prezidentskými voľbami, kedy ste rovnako ukazovali tieto isté zábery ľuďom, napriek tomu mi tú dôveru dali a preto ma musel ten súd na základe vymyslenej zámienky odsúdiť, aby sa ma zbavili z politického boja, pretože videli, že tí ľudia za nami jednoducho išli. No, napriek tomu sa teda pýtam, či ešte dnes by ste to videli podobne. Toto naozaj totiž pripomína doby neblahé, doby druhej svetovej vojny a pred druhou svetovou vojnou, keď sa takéto niečo dialo napríklad v Nemecku. Pán redaktor, ja veľmi jasne sa dištancujem od akéhokoľvek spájania s fašizmom, s nazizmom. Vidíme aj ohľadom vzťahu k nacistickým hnutiam na Ukrajine. Ja a naša strana sme vždy boli jasne proti. Sú tu iní politici, ktorí tieto hnutia a strany podporovali. Ich sa pýtajte, ako hodnotia tieto otázky.